Gašparovič. V tomto krátkom videu si predstavíme súhvezdie Malý pes pomocou Wikipédie a Microsoft Worldwide teleskopu. Malý pes, alebo teda v latinčine Canis Minor, je jedno z 88 súhvezdí modernej astronómie, ale aj jedno zo 48 súhvezdí zavedených Ptolemajom, čiže bolo viditeľné bežným okom aj pre starých Grékov. Obsahuje hviezdu Prokión, jednu z najjasnejších hviezd na oblohe. Hneď si môžeme pozrieť, čo to ten Prokión a prečo je najjasnejší. Pochádza z gréckeho predpes, teda psia hviezda. Čo je dôležité na tejto hviezda, prečo je taká jasná, napriek tomu, že je to tzv. Žltý podobor, je to, že je od nás vzdialená iba 11,41 svetelného roka. Inak povedané, táto hviezda je nám veľmi blízko a preto sa nám javí ako veľmi jasná. Napriek tomu, že kvázi vyzerá ako jedna hviezda, nie je to pravda, samozrejme je to nejaká sústava a má svojho sprievodcu, ktorý je ale relatívne málo svetelný a Procyon B je asi dvojnásobok priemeru Zeme, ale jeho stredná hustota je o niečo vyššia. Takže 100 000 gramov na centimeter kubický. Takže jeho hustota je dosť výrazná. A ešte je tam dokonca tretia zložka Procyon C, ktorý je ale výrazne ďalej a má jasnosť 12 magnitúdy. Takže napriek tomu, že je to teda jasná hviezda, je blízko, je to vlastne sústava troch hviezd. Poďme ešte na ten mytologický pôvod. Samozrejme aj veľký pes. Podľa jedných z verzií bol to jeden z psov lovca Oriona, keďže sme blízko Oriona. Ďalšia je možnosť, že je to jeden zo svorky psov Artemidy. Dokonca podľa inej báje to bol jeden z psov princa Aktajona. Aktajon bol vášnivý poľovník. Aktajon videl nahú nymfu, jeho potrestali, premedili na jelenia a vysledi ho vlastné psy. Uštvali ho na smrť a jeden z nich sa dostal na oblohu. No, zaujímavé. A ďalšia možnosť dokonca, že je to sučka Majera, ktorá patrila roľníkovi Ikariovi, prvému pestovateľovi viniča. Toto je lepšia legenda. Ikario sa naučil pestovať vinič od boha Dionýza, rozšíril ho po celej krajine a jedného dňa ho zabili opití pastieri, ktorí si mysleli, že to tým vínom, že to je jed a že ich chcel otráviť. No a Majera našla mŕtvolo svojho pána a doviedla k nej jeho dceru Erigonu. Boh Zeus ju potom preniesol na oblohu. Nuž, máme tu viacero možností zo starej teda gréckej mytológie, dokonca by som povedal, že až príliš veľa na to, že je to malinkaté súhvezdie a volá sa Malý pes. Takže môžete si vybrať. Hviezdy, spomínali sme, teda celé súhvezdie sú vlastne dve hviezdy, Procyon a Gomeisa. Procyon sme si už spomínali. Je to žltý podobor, je zaujímavý hlavne tým, že je od nás veľmi málo vzdialený, iba 1,4 svetelného roka, čo je na teda hviezdne pomery veľmi blízko. A je to trojhviezda a dokonca aj tuším aj Gomeisa je. No, tá dokonca aj Gomeisa je zvláštna záležitosť, lebo je to premenná hviezda typu Gamma Cassiopea, rýchlo lotuje a je obklopená diskom z materiále, ktorého emisie sa zahrievajú. Trošku je toho tu málo. No, is hot, že je horúca, pozrieme sa, čo to znamená horúca. Nemáme tu temperature, aha, tu je 11500, no my máme 5800 na našom slnku a tu je 11500. A vzdialenosť je už 170 rokov, čiže žiadnych 11, ale 170 rokov. No. Takže to, Malý pes, malé zimné súhvezdie. Poďme si ho rovno pozrieť v Worldwide teleskope. Takže Canis Minor, aby sme ho mali pekne latinsky. Tu je tá
hviezda Prokion. A tu je tá Gomejsa, tuto je nedaleko je Orion a tak ďalej. Kdečo? No ale tu, popravde v tom malom psovi nám ani Worldwide Telescope, ani nič nejakého výnimočného neukazuje objekty, okrem tej samotných tých hviezd, takže skúsime si pozrieť aspoň nejaké vzdialené objekty, čo to tu máme. Je nejaká galaxia vzdialená, trošku tak slabšie. No ešte niečo. Tá mytológia je na tomto súhvezdí asi to najzaujímavejšie, lebo je taká onaká. Nie je k tomu jedna legenda. Tu sú nejaké vzdialené galaxie kolidujúce. Tu máme samozrejme prelietajúce niečo. Tieto čiary to sú väčšinou buď prelietajúce družice, alebo meteority, alebo niečo podobného, čo sa rýchlo pohybovalo, kvázi rýchlo pohybovalo z očí voči tomu teleskopu. Aj tu máme dokonca chybu nejakú teleskopu. Čo tu máme ešte? Tu máme nejaký asterizmus, teda nejaké nakopenie hviezd, teda z nášho pohľadu. Celkom zaujímavé. Neidentifikované, no dokonca. No. Nič moc. Žiadne hmloviny tu nie sú, napriek tomu vedľa sú a všade možne, ale tu je to dosť slabé. Ten priestor taký nejaký vyčistený. Sú tu rôzne takéto vzdialenejšie galaxie k dispozícii ešte. Relatívne komplikované. Takže je tu toho trošku menej. Predsa len tu je ešte nejaká kolízia galaxií, si pozrieme. Keď nám to načíta. No tento objekt vyzerá trošku komplikovanejší, vyzerá to, že to došlo ku kolízii galaxií, takže pravdepodobne na nejakom teleskope, alebo na nejakom tom. Áno. No. Hľadať. Takže nič moc. No. Takže tých vzdialenejších objektov tu je, hmloviny žiadne a je to trošku také menej výrazné súhvezdie, jedno z tých menších. Ale nájdu sa tie vzdialenejšie objekty. Takže toľko asi k malému psovi, ktorý, ako som povedal, jeho najvýraznejšia časť je tá hviezda Prokion, ktorá je veľmi blízko, no a potom tá prazvláštna mytológia, ktorá sa k nemu viaže, ktorá je naozaj taká trošku pomiešaná, zvláštna. Takže ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.